Aj kosky sa môžu fajčiť? No nie. A ja tu kurím. Čo je za mnou sú policajti do piči. No jasne. Vítam vás pri druhom nonchalantnom vlogu. Moje meno je Gabriel Kopček, a.k.a. Vugabo, a.k.a. Pistolero Angelo Matador Cortés del Toro. Robil som kontraktora, chránil som libyského prezidenta. Momentálne si ma najímajú súkromní podnikatelia, súkromné osoby SZČO v Bratislave, aby som im robil osobného strážcu. V dnešnom vlogu ideme otestovať Teslu. Písal mi random guy, že má fotku Willema Dafoea, Willem Dafoe to je jeden taký herec. Písal mi, že príďte otestovať Teslu a ja, že zoberiem kamaráta jedného. Who's that Pokémon? To je special guest, kamo, to tu uvidíš, kamo, vieš toto je. Čo tie, kamo, nikdy ešte som s ním nič nerobil. Dneska má koncert Saul, pôjdeme pozrieť. Teraz mi volá Maďar akurát, že chce kúpiť auto. A že no ja, viete, ja volám pre priateľa, lebo on je chiropraktor, my sme z Veľký Medier a on tie auta pozná, on má na Mercedes fetiš. Od toho strechu, okna, kapotu i všetko. No tvrdí sa, dobre. Kamo. Ja mám, že najškarečšie kolesa na svete. Moje zimné kolesa sú, že najškarečšie na svete. To neexistujú škarečšie kolesa. Vieš, ja milujem si púšťať hudbu, že nahlas. Zakúriš aj kosku, vyhodíš aj kosku von oknom, vieš, že si užívam tú jazdu. Ale furt mám vzadu v hlave, že mám kolesa jak žobrak. Že furt, do pič, normálne, že tu, kde ma to straší vzadu. Toto ma sere, kamo. Anyway, we ball. Hej ty, poď sem. Nasadaj, loser, ideme robiť review na Teslu. Si bola, čo máš, Stone Island? Kamu Stone Island budú mať? Čo ti jebe? Nič, bracho. Jak sa máš, braško? Úplne som vyfalsený. Kamo, toto tušiutovku som vymenil za nohavice. Ten typek, Green Goblin, nás volal, poďte natočiť vlog, že ideme testovať Teslu. Kamo, ja ti poviem, ako ja chcem Teslu, hej? No, daj. No. Ja chcem, kamo, s látkovými sedačkami. Na plechoch. Bez klímy. A takú, čo sama jazdí, to tu self, že bez volantu. A baterku jakú chceš? Žiadnu. A ja chcem naopak zase, bracho. Ja chcem megawattku. Ja 1 megawatt. Celá budova, že by bola a len kolesa na nej nechcú. 100 rokov, že by mala dojazd. Kamo, DJ Majere vlog. Normálne sa rozdzigal dole na diaľnicu a zigany na tom, na schodoch sedia. Áno. Ideme si pustiť poriadnu DJ Majere. A ide, a už bomba. Dobre, ma olial s kavou. Si jebe, kamo, Havran, Crossing Roads Kamo, hral. Havran, vieš koľko sa dožíva Havran? 75 rokov, kamo. Vidíš? 5 years. Zvar si holil už dakedy? Svrbelo jak chuj, ne? To jak raz holíš, tak kamo, to už je nezvratný osud. Kúkaj, tu je to ten hnuj. Buda Cruise. Toto je sám William Dafoe. Tak ktorú? To tu osratu chcem. Takže toto tu nemôžeme zverejniť. Dobre, a keď budeme tak, že teraz si predstav, že sme vo Windows XP tapete. Aj kosky sa môžu fajčiť? No nie. OK. A crack? Kamo, teraz netoč, bo diktujem e-mail a mi budú posielať byty, typci, kamo. Môžem bitpack poslať, prosím, dick beat? Dick povedal, že nie, aj kosky sa tu nekúria. To maximálny nájazd 160 km. Na hodinku to máte a Dick my ideme, že do Chorvátska. Nie, lebo to je one pedal driving, brach. No dobre. Daj pomôcť. Au, ty kokot, au. Čo to je? Kamo, poďme pred štadión Ondreja Nepelu a cez strešné okno si odfotiť auto ako Jakša. Okamžice! Plnú diesel, prosím. Si bol aký kufor veľký. Tú vodu pije Elon Musk. Pre Marilyn Manson, že si dal napustiť bazén celý s Evianom. Kamo, a Elon Musk má doma kohútik a jemu ide len Evian. A Epstein zigal malé deci. Som zapol prdy, písmenovko, počúvaj. Čo je, za mnou sú policajti do piči. Ale ja som išiel 50 som išiel, pôda. Jebe. No jasne. Keď ten šéf toho typka uvidí to video a ho vyhodí. To kto dohodol? A prdi auto, prdi. Vojdime dnu do nejakého nakupného centra s tým autom. Kamo, vojdime s autom do Auparku.
Počúvaj, spolúča za tú távku je 2,5 tisíc, nerozdigáme to auto? Mám ho? Mám? Nie, sranda. Kamo, keby- Iba že by, ne! Cicho. Dobre, daj na parkovisko kanclu a otestujeme materiály aj všetko. Počúvaj, ideme tak otestovať materiál, že vycajím sklenku a zakrojím ganžu. Materiál idem otestovať. Teraz počúvaj. Dobrý deň. Dobrý, mám tu kancel, Vugabo SRO. Dobre. Ďakujem. Kamo. Tesla. Čekuj test, úložný priestor. Dobre, teraz kamo, všetky srandy bokom, nič. Nič pevné. Kamo, to auto je jak z betónu, kamo. Okej, skúsi tu ľahnuť. Nechaj ho tam. Čo si zrobil? Jak si vyšiel, ty kokot? A ja tu kurím. Kamo, zastav, bo sa mi šmykol telefón tu po toto pláto. Kamo, normálne mi padol telefón, že tam. Toto si mi dal. Toto nemohol on dať! Kamo, som sa ťa urazil teraz. Prečo? Čaute, ja som Martin z Martina a máme tu nový test Tesla Y Performance auto. I ain't scared of nothing, really they come from nothing. Boys think they the same, but all them new fronting. Why they? A special guest. Ja som si Million Life, najväčší hater aut na tejto planete. Number one rapper, number one cyklista, number one swagger. A toto je test Tesla Model Y 500 000 koňovej. Poďme na to. Elektriku by som nechcel, to ani zadarmo. A čo keď pôjdem na východ? Budem dvakrát stáť a nabíjať? Prečo tak kričíš? Sorry, ja mám streptokoka. Čuješ, plánu mi, zle mi je! Escape the Matrix. Máme Teslu Y Performance a snažíme sa urobiť dieru do sveta. A okrem toho sa snažíme... Šialený lounge mode. Le Dickfish Mode. Snažíme sa urobiť toto tu. No ja som zvedavý na ten prepis. Nie, on rozpráva s ním. On binárne rozpráva. 0101, 11001. Mám zajebať, kamo, normálne kilo kuracieho mesa, že surové. Ideme do iránskej. Jaká je ponuka? Kamo na boje 9 mm. Čo si dal? RBMK reaktor s grafitovými tyčami. Je to strašne rýchle auto a keď si to preradám na eurá, tak stojí, kamo, málo. Zober si, že jaké také rýchle auto, že keď chceš, hej, keď máš proste 7 IQ a chceš len rýchle auto, aby si tak išiel v ňom. Kamo, že keď si to dáš na stôl, jaké iné auto podobne rýchle máš za 58 000 a dáš si dolu DPH, hej, takže koľko to stojí? Tak koľko, to máš 23%. 46? Že proste za tie peniaze je to strašná sranda. Aj ľudia hovorili, že že pôjdeš z SK pôjdeš do Tesly, no a do piči, však, lebo to proste je racionálne rozhodnutie, vieš, a je to super auto, kamo, lebo toto je, že full package. To je rýchle, kamo, je to obrovské, máš tam po koko dĺžneho priestoru, je to zabáva, kamo, prdí to auto. Kamo, to auto prdí, chápeš? Akože môj verdikt je, že I like Tesla before Elon went crazy. Kamo, 9 bodov. 9 bodov len preto, že nechcem prvému autu dať jaký 10. Ja dávam 8,5. Nie, 8 dávam. Vidíme sa najbližšie. Nikdy. O 3 roky. Keď sa vám toto video páčilo, tak čo? Tak nič. Tak si ho pozrite zás, keď sa vám páčilo. A odber, like, share. Nie. Honenie do zlyhania. Kúpec som breakov, kamo. Ktoré mám slačiť? Top. Oši genio, to tá tvoja skurvetá hudba nikoho nezaujíma, rozumieš, more? A tvoj vyjebaný album mám v piči. Vy skurveté reperi vyjebaní do piči, okamžite sa zamestnať do piči.
Včera tiež sme natočili vlog so Simim a sme boli v Fresh Markete vo výťahu. Proste tam brieskal po ňom akože zo srandy, hej, že proste mi zajebalo, že šaľky. Ale ľudia akože si mysleli okolo, že to je real a sme sa otvoril výťah a tam stal Ronny Paradiser. Juro hovorí, že Ronny, ak na mňa pozeral, že ty kokot, podľa mňa on si myslel, že Juro točí Simiho a že ja som nejaký random kokot, čo mu že jebe na hlavu. Ja normálne som ustal tak v šoku sám zo seba, že boha, že ľudia si o mňa asi musia mysleť, že ja som jebnutý.